Film Zakázané vzdelávanie zaujal aj certifikovaného kouča pre prácu s mládežou a kariérovú poradkyňu doktorku Miroslavu Tomašovičovú. Zakázané vzdelávanie poukazuje na to, prečo je dôležitá zmena vo vzdelávaní. Opiera sa o dostupné vedecké poznatky ľudského správania a rozvoja osobnosti. Tieto poznatky sú známe a mnohé inovatívne školy ich aplikujú do vzdelávania. Vychádzajú zo základných priorít naučiť mládež mať otvorenú a kreatívnu myseľ, rozmýšľať projektovo, hľadať riešenia, vedieť sa rozhodovať a slobodne vyjadriť svoj názor. Taktiež sa opiera aj o hodnoty ako akceptácia inakosti, budovanie rešpektu a partnerstva. Nielen medzi učiteľom a žiakom, ale aj medzi ľuďmi navzájom. V neposlednom rade nám ukazuje, ako mládež naučiť učiť sa. A pritom im zachovať ich prirodzenú radosť učenia a ponechať im ich zvedavosť. Ukazuje nám, že všetky tieto zdroje už poznáme a máme na to, aby sme vedeli mládež vzdelávať inak a posunúť školský systém vpred. Na Slovensku už máme veľa organizácií, ktoré sa venujú inovatívnemu vzdelávaniu mládeže. A mňa teší, že film Zakázané vzdelávanie posunie ďalej túto myšlienku. Meniť systém vzdelávania a poukáže na nutnosť a aktuálnosť tejto dôležitej zmeny.